Peter Frýhauf v Plzni na měsíční hostování z Hradce Králové. Frigo, vítej v Plzni a jaké jsou tvoje první pocity z tréninku s Indiány? Hrozné, strašné, príšerné. Ale asi nič, čo by som nečakal. Tým, že som v podstate prvý tréning s mužstvom a zápas je relatívne ďaleko, tak to bolo potreba určite. Hrozné, strašné, takže ste šli do kondice, předpokládám. No jasne, tak cvičenia o 10. plus potom ešte s Tomášom Slovákom také individuálne brúslenie aj s Priceom. Takže žiadna sranda, nikto to nemá rád. Ale ja už som tu bol včera, takže mesto, zázemí a tak ďalej, fantastické. Tu proste niečo vytknúť. A tým si mi trošku nadbiehlo otázku, kdy sa rozbiehla jednání z Plzní, že ťa tady teď máme? Ono to prebiehalo už nejaký týždeň. A potom samozrejme, po tom Třinci som sa bál, že v podstate mužstvo zahralo fantasticky, že možno z toho aj, že to možno aj padne, ale včera vlastne po tréningu ešte vlastne mimo Plzne som sa dozvedel, že som mám sťahovať, tak som si zbalil rodinku a sme tu, no. Čakáme, čo sa tu udeje a ja som strašne rád, mne tá extraliga chýbala. Som tie 2 mesiace, to je hodne dlhá doba a neviem, ja som strašne vzrušený z toho. Oficiálne přicházíš teda z Hradce Králové, ale sezónu si vlastne strávil v Litoměřicích. Už vlastne v květnu ti řekli, že sa kádr omlazuje a že si máš hledat nový angažmá. Jaký je to pocit pro hokejistu? Ako bol to pre mňa šok, lebo ja som sa tam cítil veľmi dobre aj v podstate od tej polky sezóny aj fyzicky a som sa cítil tak ako nikdy. V podstate to pretrvalo aj celé leto a preto som tak nejak v prvom momente si to nevedel predstaviť, ale človek si zvykne na všetko. Proste človek sa s tým musí zrovnať. Tak sme sa pobavili a šli sme, no a čakali sme. Teda myslím nás rodinku na našu šancu a teraz je tu a ja sa cítim opäť ako 20-ročný mladík, čo proste si ide niečo vybojovať v živote. Tak to máme samozřejmě velkou radost. Nicméně za sezónu si rozehrál v první lize. Říkal si, že se na extraligu těšíš, ale nemáš obavy, že by tě mohla překvapit třeba rychlostí? Nemyslím si. Já jsem hrál tu nejvyšší soutěž strašně dlhé roky, takže si myslím, že už ten trénink má do toho jako keby vrátí a nemůžem povedať, že prvá liga zase je o toľko rýchlosne horšia. Samozrejme, ten rozdiel v kvalite tam je, ale nemyslím si, že by som nejak strádal. Skôr si myslím, že opäť sa budem musieť naučiť tak nejak pohybovať po tom lede extraligovo, ale hovorím, to je proste za tie roky, to sa musí vrátiť rýchlo späť. To si myslíme taky. Když si spomenej za tá léta, ktoré asi strávil v extralize na Plzeň ako soupeře, jaká byla? Ja si pamätám tie časy s Kovim, keď hrali fantastickú tú presilovku na toho Venca Pletku. Vencu. A ja viem, že proste si pamätám, že sme sa na to pripravovali snad 1000-krát. A vždycky sme z toho dostali gól. A to si pamätám. Pamätám si takisto, že sa tu hralo strašne ťažko. Tí ľudia tu proste vytvorili peklo a vždycky prvých 10-15 minút to bolo proste, ako keby proste sa točil kolotoč a vy ste zvonku a chcete tam strčiť ruku a nedá sa to, hej, takže tých prvých 15 minút väčšinové rozhodlo zápas a na to si ja spomínam úplne ako keby to bolo včera. Včera to aj vlastne bolo znova. Plzeň trošku bojovala sama sa sebou v úvodu extraligy. Sledoval si to, jak sa trápila? Určite, ja sledujem všetky zápasy, je zo strihy a tak ďalej. Tak nejak, my sme celá hokejová rodina, takže u nás je hokej proste non-stop. A sledoval som to a ono to je tak, tá deka padne na každého. Otázka je, jak veľká tá deka je a jak dlho trvá. Ona nikdy netrvá väčšine, takže ja si myslím, že nemohol byť lepší zápas, jak vonku v Třinci na to, aby to mužstvo zostalo naspäť sebavedomie. A to bolo včera hodne vidno, že proste tam bolo 7 hráčov, ne 5. O tobě se ví, že máš rád legraci, že máš rád dobrou náladu. Připravil jsi si něco už na naše kluky? Ne. Já tu poznám tak málo kluku, že a tak rychle za to všetko zbehlo, že žiadne srandičky a snaď po nejakom čase, ale myslím si, že tu je takých bavičov hodne, takže ja si tam sednu a rád sa pripojím alebo sa budem baviť. No. A měl jsi už třeba i čas se pobavit s trenérama nebo s Martinem Strakou, s Tomášem Vlasákem o tvé roli v mužstvu? Ještě ne. Já si myslím, že ani
po tých dvoch skvelých zápasoch to ani není moc vhodné v tento deň. A samozrejme tí cháni zahrali dobre a myslím si, že si každý zastal svoje miesto a keď tá chvíľa príde, keď príde ten môj moment, tak určite sa o tom pobavíme a som doskúsený na to, aby som si to tak nejak vedel spočítať a prebrať a vidieť na tom lede, na čom som a aká bude moja pozícia, samozrejme všetko upresní tréner. V úvodu rozhovoru si říkal, že zápas je relatívne daleko, takže v pátek sa na tebe môžeme tešiť, nebo ne? To ešte neviem, ale streda je vždycky ďaleko, hej, hlavne keď máte kondičný tréning. Tak ten zápas je hodne ďaleko, ale myslím si, že zajtra už bude komplet celá šatňa a tak nejak si myslím, že si na to k tomu sadneme a to preberieme, ale hovorím, zatím tí cháni zahrali tak fantasticky, že snad ani není o čem mluviť. OK, nicméně, ať se ti v Plzni hrozně líbí. Ďakujem pekne, no už teď, takže o to sa nebojím, no. Skôr dúfam, že pomôžem.